Na laickom spoločenstve sestier Najsvätejšieho Spasiteľa sme sa učili spoznávať život matky Alfonzy Márie. Pred 2 rokmi na návrh sestričky Celeny, ale aj my sme sa rozhodli po príklade života našich sestričiek z tohto spoločenstva, ktoré pôsobia v našom meste, zapojiť sa do laického spoločenstva sestier Najsvätejšieho Spasiteľa. Laické spoločenstvo so sestrami Najsvätejšieho Spasiteľa je spoločenstvo veriacich, ktorí chcú žiť svoje povolanie ako pokrstení podľa charizmy a spirituality matky Alfonzy Márie. Duchovná cesta tejto ženy bola poznačená rozjímaním nad Božou láskou, ktorá sa zjavuje a dáva všetkým ľuďom, často však nie je poznaná. Túžbou jej srdca bolo, aby túto lásku ľudia spoznali. Táto duchovná cesta viedla Alžbetu Epingerovú k založeniu kongregácie sestier Najsvätejšieho Spasiteľa, v ktorej prijala meno sestra Alfonza Mária. Sestry Najsvätejšieho Spasiteľa považujú za svoju úlohu dbať na potreby a volania ľudí svojich čias a túto úlohu žiť v tvorivej vernosti. Táto vernosť duchu zakladateľky vedie kongregáciu k tomu, aby bola otvorená pre hľadajúcich ľudí našich čias, ktorí sú oslovení svedectvom zakladateľky a majú nádej v jej duchovnú podporu v každodennom boji uprostred dnešného sveta. Stále viac sa dnes odkrýva skutočnosť, že charizmy zakladateľov a zakladateliek, ktoré boli vzbudené duchom pre dobro všetkých, budú sa musieť nanovo dostať do centra cirkvi, do otvorenosti pre spoločenstvo a pre spoluúčasť všetkých členov Božieho ľudu. Volám sa Terezia Ujhaziová. A veľmi som sa potešila, keď som sa dozvedela, že do nášho Trebišova prídu rehoľníčky, spasiteľky, pretože nemali sme tu také spoločenstvo, ktoré by sa staralo o ženy. A keď som spoznala sestričku Alojziu, tak ma priťahovala so svojou pokorou a starostlivou láskou. Ako živá voda, ktorá zavlažuje a preniká rôzne zemské vrstvy, tak sa ďalej sprostredkúva dedičstvo zakladateľky. Členovia spoločenstva chcú čerpať z tohto dedičstva, aby žili svoje kresťanské povolanie. Duchovná cesta podľa charizmy a spirituality matky Alfonzy Márie je ponúknutá laikom formou laického spoločenstva. Chcela by som vydať svedectvo z tohto spoločenstva sestry Alfonzy, ktorá v prvom rade mi dáva hlavne veľa pokory, ktorú si prenášam do svojho rodinného života, a takým príkladom bolo aj duchovné stretnutie, ktorého som sa zúčastnila spolu aj so svojím manželom, a cez sestričku Alojziu, ktorá je pre mňa náhradou mojej mamy, ktorá je už nebohá. V nej som videla takú pokoru, ktorú tvrdím, že prinášam momentálne do svojej rodiny. Laické spoločenstvo so sestrami Najsvätejšieho Spasiteľa je združenie veriacich, ktorí chcú mať účasť na duchu matky Alfonzy Márie Epingerovej. Svoje sídlo má v Oberbróne, v generálnom dome kongregácie sestier Najsvätejšieho Spasiteľa. Laické spoločenstvo so sestrami Najsvätejšieho Spasiteľa je ponukou pre všetkých katolíkov, ktorí chcú dokonalejšie žiť svoju krstnú milosť, podporovaný vzorom duchovnej cesty matky Alfonzy Márie, ktorá sa zakladá na rozjímaní o milosrdnej Božej láske, ktorá sa zjavila v Ježišovi Kristovi, Spasiteľovi. V spojení so sestrami kongregácie chcú byť asociovaní členovia svedkami dobroprajnej Božej lásky a tak mať účasť na duchu a poslaní kongregácie, zodpovedajúc ich životnému stavu v rodine, v zamestnaní, v spoločnosti a v cirkvi. Aby sa dosiahol tento cieľ, dodržiavajú členovia spoločenstva životný program, ktorý vyjadruje ich želanie,
a pomáha im byť znamením lásky Ježiša Krista, Spasiteľa, cez svedectvo kresťanského života a v službe celému človeku a jeho dôstojnosti. Podľa osobného rozhodnutia môže byť tento úmysel obsahom prísľubu. Sľubujem pred vami, sestra Pavla Totova, žiť na 1 rok v laickom spoločenstve so sestrami Najsvätejšieho Spasiteľa podľa charizmy a spirituality Matky Alfonzy Márie. Pri prijímaní do laického spoločenstva laici príjmu krížik, ktorý je znakom príslušenstva k tomuto laickému spoločenstvu. Gesto prijatia životného programu a štatútov naznačuje ich snahu prijať ich do svojho života. Vo vernosti svojmu vlastnému povolaniu prispievajú členovia spoločenstva a sestry kongregácie doplňujúcim sa spôsobom k duchovnej živosti charizmy matky Alfonzy Márie, ktorá je takto naďalej živá v cirkvi a vo svete. ...10. októbra 2011 vzniklo prvé laické spoločenstvo so sestrami Najsvätejšieho Spasiteľa na Slovensku v Kysuckom Novom Meste. Čítali sme a prehlbovali sme sa aj oboznamovali so životom matky Alfonzy Márie a môžem povedať, že jej život oslovil nielen mňa a zmenil ho, ale aj celé naše spoločenstvo. Upevnil ho. Odkaz, ktorý nám zanechala matka Alfonza Mária svojim životom, to je láska k bližnému. Je to láska, ktorá nás učí vidieť v každom človeku Ježiša, vedieť pomôcť, poradiť, poslúžiť a nič za to nečakať. Dokázať robiť aj tie najmenšie veci s veľkou láskou. Po vzore matky Alfonzy Márie sa snažíme pestovať takú úctu k eucharistickému Ježišovi a lásku k ukrižovanému Pánu Ježišovi. A pokiaľ je to možné, tak denne sa zúčastňovať na svätých omšiach a príjmať Eucharistiu. Potom sme pomáhali aj rodinám, vnúci, buď nejakým materiálnym darom alebo finančnou podporou. Sestra Celina nám ukázala viac foriem modlitieb ako krátke, strelné, ale dalo sa modliť aj čítaním Svätého písma. Dobrou teologickým výkladom sestry Celiny sme mohli spoznať Božie slovo, ktoré sa nás duchovne dotýkalo našich srdc. V súčasnosti má 23 členiek. 8 z nich zložilo aj prísľuby na 1 rok. 15. januára 2012 bolo v Trebišove založené druhé laické spoločenstvo na Slovensku. V súčasnosti má 24 členiek. 10 z nich zložilo prísľuby na 1 rok. Keď som si prečítala životopis matky Alfonzy Márie a som sa vlastne presvedčila, akú veľkú pokoru malo to už maličké dievčatko. To ma veľmi oslovilo a som si povedala, že takýmto životom sa chcem uberať aj ja, aby som bola pre iných povzbudením. A to ma tak vlastne viedlo už od začiatku sa zamýšľať nad životom našej už teraz matky Alfonzy Márie, ktorej som prečítala životopis a tam ma oslovil najviac jej kríž, ktorý niesla tak trpezlivo, jej chorobu a pri tom všetkom bola taká jednoduchá, taká prístupná. Za to vlastne som sa aj rozhodla, že ja tiež trpím, mám veľa chorôb a pritom stále som sa snažila celý život tiež pomáhať ľuďom. Tak z toho dôvodu som sa tak rozhodla, že vlastne som vstúpila do nášho spoločenstva sestier spasiteliek. Ďalšie laické spoločenstvá so sestrami Najsvätejšieho Spasiteľa sú v Nemecku, Francúzsku, Argentíne a Angole.